sme si to už v kabine po zápase povedali, že bol to asi, aj tréner to zhodnotil, asi náš najlepší výkon v sezóne a dôležité bude, aby sme takéto výkony zopakovali. Tie úvody nám posledných zápasov nešli, hlavne našej peťke, kedy my sme sa dostávali vždycky pod tlak to prvé striedanie, tak dneska tréner nám k tomu niečo povedal a chceli sme začať konečne trošku aj u nich v pásme a vyšlo to tým gólom a si myslím, že aj to nás trošku naštartovalo. Za mňa osobne bola plná hala a mne sa tak výborne hrá a ja verím, že tí diváci si nájdu cestu na štadión a že sme im dnes tým výkonom potešili, ale my tie výkony musíme zopakovať, nestačí, že zahráme teraz jeden zápas s Trincom a ďalšie tri vypustíme alebo niečo. Bolo to docela nepríjemné v tej druhej tretine, kedy ja si myslím, že sme boli lepším tímom a po nejakých dvoch chybách sme dostali prakticky dva góle, ale po tej druhej tretine sme si v kabine povedali aj tréner, že sme lepším tímom a proste musíme tomu veriť a ako tu už padlo, ten tretej tretine opäť nás naštartoval hneď prvé striedanie gól a si myslím, že už potom celá tretina bola v režii našej. A samozrejme, že to je pekné a tých chalanov všetkých poznám a proste dať dva góly proti ním, samozrejme, ma to teší. Také prémie tam padli samozrejme pred zápasom, nejaké svačinky, tí, čo sme tam hrali a sme radi, že sme vyhrali a určite nejakú svačinku spravíme.